My life be like, yeah. My life be like, yeah. My life be like. Takže opäť sa vidíme, dobrý deň vám prajem. V minulom teste ste mohli vidieť, aké sme zadovážili vozidlo na testovanie MPG produktov od spoločnosti FFI. Je to tento historický voz. Takže v minulom teste ste mohli vidieť, čo sme do toho všetko naaplikovali. Dali sme MPG produkt do paliva, čo je MPG Boost, čo nám má znižiť spotrebu o cca 20%, znižiť emisie cez 80 až 90%. Potom sa také za chvíľučky dozviete. Dali sme tam aj čistič palivového systému, ktorý celú tú reakciu rýchlil. Taktiež sme dali produkt do oleja, ktorý znižuje trenie zhruba o tých 70%, takže výsledky, ktoré dneska uvidíte, budú naozaj ohromujúce. Takže teraz sa postupne presunieme ďalej k ďalšiemu emisnému testu. Takže nech sa páči. Zhruba sa na tomto vozidle nabehalo okolo 3000 km, čo je dosť málo na také staré vozidlo, kým sa to celé prečistilo, ale čo sa týka ťahu motora, chodu, ide o mnoho lepšie tento Favorit ako predtým. Predtým to bolo také šklbané, trhané. Teraz už aj naozaj tá rýchlosť sa dosahuje vyššia na tomto, aj keď to už je extrém vzhľadom na to, aké to má napravy a celkovo v akom je stave to vozidlo. Ale naozaj štartovanie, ranné štarty, tu sa skutočne je to o mnoho lepšie ako bolo predtým. Čo nás hlavne dneska bude zaujímať je, okoľko sme zlepšili spaľovanie na tomto Favorite. Tu vám kolega Lukáš Šišovský povie niečo o tom bližšie viac. Takže Lukáš. Áno, tak zdravím vás. Tu ako vidíte, máme protokol o emisnej kontrole tohto motorového vozidla, čiže ako je vidieť Škoda Favorit 136L, je to presne tento automobil. Túto kontrola bola pri 125 000 km vykonaná. V tejto tabuľke v hodnote určenej, tak ako udáva výrobca, je obsah CO ustanovený na 0,5 až 1,5. To sú čísla, v ktorých sa majú tieto hodnoty pohybovať tak, aby bolo schopné auto prejsť cez emisnú. Ďalej tu máme obsah HC, čiže uhlovodíky, ustanovená je 500. V druhej tabuľke už sú teda hodnoty namerané, kde hodnota bola 1, čiže v tomto rozmedzi, takisto je to povolené. A už keď bolo viac, auto už má problém, už tu není vyhovuje, ale jednoducho nevyhovuje. No ďalej, zase 500 namerané, to všetko naozaj na hrane. No a teraz sa presunieme na emisné pracovisko, ideme namerať emisie, aké dosiahlo toto auto pri aplikovaní MPG. Takže sami sme zvedaví, takže uvidíme sa už na emisnom pracovisku. Takže ideme na to. Sme kúsok od cieľa. Zoznámime vás s jedným veľmi zaujímavým automechanikom, ktorý sa naozaj do motorov vyzná. A je to taký druhý Jerry Lang, takže ideme za Jerrym. V akom stave sú žaviace sviečky, mohli ste vidieť v predošlom videu, aké boli predtým, takže pozrieme sa na to bližšie teraz. Takže môžeme sa presunúť vonku. Na tachometrii síce je uvedené, že to má 150 000 km, ale sme presvedčení viac o tom, že má minimálne 350 000 km nabehané do toho auto. Takže teraz vám predstavíme nášho kolegu, Vaša Šeberu, čo je druhý Jerry Lang. Dávame ti slovo, Vaško. Takže ideme znova pozrieť sviečky, v akom sú stave, ako bolo na mojom poslednom videu vidno. Som zvedavý.
sviečkom. V akom stave sú emisie. Pozrieme sa na tie sviečačky. Stred a špička veľmi dobrá, čistá, bez karbónu. Štvrtý valec bol predtým troška problematický, ktorý spomínal. Žiadne narafičené sviečky tam nie sú. Vidíte sami, že to vyberáme von. Troška počas sa nebrá. Naša technológia nefungovala. Sviečku keby som videl, bola by celá skarbonovaná. Motor by dobre nepálil. Taktiež by nevyšli emisie. Môžete vidieť, špička sviečky čistá. Malé číslo 2. Veľmi zaujímavé, stále čisté. Prvé video sme točili minulý týždeň. Som sľúbil, že sa vám ozveme. Malé číslo 2. Opálené, bez karbónu. Mám problémy na posledný. Myslím, že tento favorit zostane dosť veľkou raritou. Hlavne pre veľkých skeptikov. Takže posledná sviečka stále rovnako, všetky 4. Bez karbónu, pekne opálené. To znamená, že motor dobre páli, netlačí to olej a na to, že ten motor nemal nejak extrémne dobré tlaky, myslím, že ten výsledok je úplne super. Uvidíme, čo nám povedia emisné testy. Moc sa teším. Za chvíľu vám predstavíme pána Bochničku a celý prístroj. Takže za chvíľočku zase. Takže ak môžete vidieť na zariadení, COčko máme 0,48, 47, záleží od nepravidelného voľnobehu, ale to už bohužiaľ robí rozvod. Ale uhľovodíky sú zaražajúce, pretože naposledy boli 201. Povolená hranica uhľovodíkov je 500, COčky povolená na voľnobehu 1,5. Môžete sami vidieť, aké sú výsledky. To, že to skáče, je len tým, že je vyťahaný rozvod, ale čo by ste čakali od 30-ročného auta, povedzme si otvorene. Daj na 3000 otáčok. Tak, 3000 otáčok môžete držať, hej? Ja mám kedy. Ty potočiť, koľko budeme pri 3000. Tak, ale tak. Takže natočíme vám stav pri otáčkach 3000. Ako Rád máte má auto možnosť okolo vidieť. 3000 otáčok. Je to aj počuť. Pozrite sa na tie hodnoty. 3000 otáčok, ale skáče to medzi 0 a 3. Nehaj, ešte nehaj, to si musí úplne. Ešte pôjde dole. Ustálená hodnota 50 až 88 uhľovodík. Pôjde ešte dole, nehaj. No tam aj na nuly pôjde. No, už nepôjde, ale ide dole. Takže ako máte možnosť vidieť, číslice klesajú, všetky hodnoty. HCčko už z pôvodných 200 na 70. COčko sa udržuje. No to akorát, no, tak to môže. Dobre. Tu sa drží, áno. 0,48, 7,6, 65 uhlovodíky. Tak ešte ide dole. A ešte stále ide dole.
Takže ako ste mohli sami vidieť, tie hodnoty toho auta, na to, že to nemá katalizátor, je to stará 30-ročná somarina, s našou technológiou sa môžete dostať až na takéto čísla. Momentálne je auto na voľnobehu, znova naspäť, musí sa to troška ustáliť, ale taktiež hodnota je stále veľmi, veľmi dobrá. A vy, páne, čo nám poviete na tie hodnoty? No dobre tie hodnoty, dobre. Máte vlastne motoria, koľko má kilometra? Vy by ste koľko očakávali hodnoty toho HCčka a COčka na takom aute? Pohybuje okolo 270-275. Za raz toľko. Raz koľko by ste čakal? Takto, ale teraz sú 119, 118. Stále je To tak hýbe okolo 220, tak 240. A na takýchto autách Škoda Favorit? No, sú aj výnimky, jasne, že sú aj výnimky, ale to málo, ktorý má také hodnoty. A čo sa týka COčka? 0,7. To vôbec ani hore nejde nič to. A keď iba pri tom pridaní, hej, ale potom sa to ustaví. To nejde na voľnobe na to. A bežný Favorit môže mať také hodnoty, COčko 0,8? To býva tak 1, 5, 1, 8. No. Tak to je dosť. Nám bolo vysvetlené v Galimexe, že maximálna hranica COčka je povolená 1,5. No to sú tabuľkové, hej, no ale väčšinou to býva vždy tak. A úrovodíky, že maximálne 500, ale tak reálne, keď má tých 270-300 z praxe, tak je to aj tak veľmi dobré, lebo Ono je predpísané, tam je toľko, hej. No. v rámci nejaké normy. V rámci nejaké normy, takže to oni, rozumiete, to oni dajú vždy na viacej ako tento, ale spĺňa normálne. Mali ste to sami možnosť vidieť, čo MPG produkt spôsobuje spaľovacích motorov. Sú to extrémne výsledky. Emisie na tomto Favorite sú ohromujúce. Cez 80% sme znížili z predošlého stavu. Tak povedzte mi, o čom to je. My vieme, že bude každý používať na svete tento produkt, lebo neexistuje iné riešenie na tak extrémne zníženie emisí, ako je MPG. Takže či sa toho chytíte teraz, tejto príležitosti, začať tento biznis, alebo neskôr už, keď to budú používať všetci. Rozhodnutie je už na vás, ale ideme dynamickým tempom dopredu, takže my vás radi uvítame v našom týme a môžete si aj vy s nami zmeniť svoj život. Tak ako si ho meníme my všetci, čo sme tu. Takže myslím, že naše staré vozidlo je veľmi atraktívnou súčasťou nášho biznisu a taktiež aj celého tohto systému, ktorý sa snažíme vytvoriť a celé tieto myšlienky. Uvidíme sa zase na budúce. Majte sa pekne. Bolo nám potešením, majte sa krásne. I get a good feeling.